Mores. Volokedy byl taký zvyk, mores, že keď ste boli na návštevie, krščinkách, svadbie alebo na nejakej inačí slávnosti, nestali sa začať jesť hned, jak dali jedzení na stôl, ale museli ho najprv ponúkať. A to je víckrát. Prvýkrát to bylo na špás, druhýkrát na more, lebo sa to patrilo. A tretýkrát to už mysleli vážne. Zeberte si, ponúknite sa, pošmáknite si. A vtedy ste mohli ponúkať na jedzení začať jesť. Raz tetka Mári musela i niečo vybaviť do malacek. A keď sa vybavujú veci po úradoch, deti zavadzajú. Tak tetka Mári dala malého Lojska aj z rúžu na varunk. Tetka Mila byla šporovlivá a starostlivá, tak si mohli dopliť teplovej tašky s jablúčkama. Mieli ju prichystanú pro svoje 4 deti na stole a keď došli Lojsek z rúžu na varunk, Elenka ze špásu ich ponúkli, nech si zeberú kúštek tašky. Rúža bársto do huby nevzala a na tašku Enem ohrnula nosem. No, ale milý Lojzíček si zeberal hned 2 kúšky. A to nem do každej ruky jeden. A to nemiel robiť. Keď došla tetka Mári, že pôjdu domu, tetka Mila sa na ich ešte medzi dverama odsapila. No si predstav, Mári, co ten tvoj pachlojk vyvedel. Ja sa im ponúkla od teplovej tašky a tvoj milý Lojzíček si zebral hned 2 kúšky. Jak si zvychovala, deti, keď nevedia, co sa patrí? Tetka Mária len kúkala a nevedela, co povedať. Tak z ní vyšlo Enem. A co, chucila mu? To strýček Macej z Tecinku rozkúbili inačí nátory. Tí vedeli, že sa patrí. Raz byli pozvaní na svadbu do Lávu. Začala sa slávnostní večera a strýčkovi z Tecinku sa už slinky zbíhali. Na svadební slepačí polévku, maso z rúčku a chrenovú omáčku. Strýček Macej si hned chceli nabrať, ale Tecinka hned do nich. Co si jak nenažraný? Zapomniel, že sa musí nechať ponúkať? Strýček Macej sa zháčili a ležicu pozreli spátky na stôl a čakali, až ich niekto začne ponúkať. Kmotrička podešla k ním a začala ich ponúkať. Však jedzte, co nejíte, však polévka je dobrá, ze 2 slépek varená, s domácima slížičkama a masíčko sa Enem rozsýpa. Aj chrenovka sa nám podarila. Svadebných kováčku sme napékli a víno sme donesli až z Moravy, také fajnové. Strýček Macej si hned chceli poradne nabrať a dosyta sa nájsť. Však celý deň nic jak sa tešili na svadební hostinu. Ale Tecinka znova do nich drkajú. Však Kmotrička ponúkli iba na špás. No ale milá Kmotrička už vícej neponúkala. Biehala okolo ostatných svadebčanov a na strýčka z Tecinku si už ani nespomenula. Tak sa stalo, že strýček Macej z Tecinku Rózku čekali na druhé a trecí ponúknucí. No, ale k tému už nedošlo. Tak ostali celý večer hladní a smiatní. Prešiel týždeň od svadby a strýc Macej stretne strýca Štefana. A Štefan hned do neho. No povídaj, Maceju, jak bylo na svadbě, jak ste sa měli? No mluv už. Strýček Macej si jeden ťažko povzdechel a potichu zaklali. Všetkého bylo. Jedzenia, pizza, koláčku, až sa stole prehýbali. No ale domov sme došli hladní a smiatní jak ťavy na púšti. Strýč Štefan nechápali, jak niekto môže dojť ze svadby hladný a smiatný. Strýc Macej si jeden ťažko povzdechel. Co keď nemiel doponúkať. A ja somár starý, hneď sme došli nad ránem domov hladný jak vlk. Pustil som sa z veľkú chucu do škvárku. No ale potom som dostal taký čemer, že mi ešte včil ťažko od žalúdka.
Na toto sa budeme z rozchu dlho spomínať. Mores, nemores, keď nekaz v mojom